Čaute, ja vás vítam pri dnešnom videu. Dnes sa nachádzam opäť niekde v Nemecku a idem natočiť túto nádhernú opustenú vilu, ktorá zvonku vyzerá brutálne dobre, ale musíme nájsť niekde dieru v plote. No, práve som vošiel do tejto vily a pozrite sa, aké nádherné to má stropy. Ty kokos, to je paráda. Idem sa pozrieť vyššie. Sú to rôzne ornamenty, ale tak toto je krása. Úplná nádhera. Pozrite sa na to. Krásne okienka. Pokračujem ďalej. Fú, ale tak toto je riadne rozpadnuté. Kokos tu spadlo celé po schode. Ešte vo vzduchu visí aj radiátor. Ale toto je fakt, že úplne krása, no ale keď pozerám na tú podlahu, tak sa mi moc do toho nechce ísť. Ale ako by povedal panelman, betún sa nemôže propadnúť. Tie veľké okná sú nádherné. Všimnite si to krásne zabradlie. Nechcem to moc svietiť, keďže vonku nás môžu vidieť nejakí ľudia. Pozrite sa, jak to tu brutálne sa prepadlo celé po schode až úplne dole. Fú, tak tam hore určite nebudem chodiť, ale natočím vám tieto spodné miestnosti, lebo je to tu fakt nádherné. Škoda, že na GoPročke si to neviem prizumovať. Tu mali záchod. Nejaká kúpeľňa. Škoda, že je to také rozpadnuté, že sa nedá úplne všade chodiť, lebo je to fakt nádherné. Ale nie vždy treba riskovať za každý záber. Z toho si zoberte ponaučenie. Ideme sa pozrieť, čo sa skrýva za týmito dvermi. Už len rozpadnutá miestnosť. Na zemi nejaký radiátor. A sú to aj noviny. 1975. Ty kokos. Tie sú riadne staré. A tu vidíte, jak to krásne chytá pleseň. A s tým stropom úplne krásna atmosféra opusteného miesta. Keď sa pozriete zbližšia, tak aj tie dvere sú veľmi krásne. Máte ešte tu starú kľúčku. Ako to bola riadna vila kedysi. Dnes už je toto miesto prázdne, ale zničila si ho sama príroda. Ale ostalo tu veľa takých veci, ktoré nie sú poškodené, rozbité. Napríklad tento luster. A pozrieme sa, ako to vyzerá von cez tieto staré špinavé okná. V pozadí je krásna príroda. Tak ale toto miesto je na jednej strane strašne krásne, na druhej strane také trošku nebezpečné, chodiť po tých vyšších poschodiach hlavne. Našiel som takéto točené schody, idem sa najprv pozrieť dole a potom pôjdem aj hore, ale tie schody sú fakt krásne, točené a dostal som sa do nejakých starých pivníc. Kráčam
po nejakom starom podzemí, ktoré je už riadne plesnivé. Ešte stará lopata. Tu kedysi mohla byť možno nejaká taká dielnička. Dnes už sú to prázdne plesnivé steny. Toto bol asi disk z auta pravdepodobne, kedysi dávno. Idem sa pozrieť ešte ďalej, ale tu si môžete vidieť, tu si môžete všimnúť, jak sa to celé rozpadá, úplne aj zarubňa. Všetko je všade povaľané. Tu som ešte nebol. Musím to prejsť celé. Ty kokos, riadne podzemie. Určite to bola kedysi nejaká kotolňa. Sú to rôzne trúbky na ohrev. Wow. A tu bola kedysi kotolňa. A tu vyzerá, čo to mohlo byť. To je nejaká jama. To mohlo byť, čo ja viem, niekedy dávno nejaký kotol. Alebo fakt neviem. Vyzerá to ako aj bazén. Myslíte, že tu mali taký bazén? Kto vie, ťažko povedať. Ale podľa mňa bazén to nebol, bola to určite nejaká kotolňa. Tu vidíte, jak spadlo celé schodisko. Ostali len takéto tehly. Idem sa pozrieť ďalej. To nejaké schodisko, to mohli byť nejaké sklady, možno vína. Neviem, či to bolo za vila, či to patrilo kedysi nejakým známym ľuďom, lebo zvonku vyzerá nádherne a v časoch, keď ju postavili, tak to musela byť úplná krása. Sú to len také pivničné priestory s poriadnymi mrežami. Tu mali sklady možno nejakej zeleniny alebo nejaký alkohol, vínečko. Ale keď sa pozriete hore na strop, tak tu všetko sa prepadá. Je to tu dosť nebezpečné tadiaľ to chodiť, ale zároveň veľmi skvelý zážitok. Ale musím dávať pozor pod seba, ale aj nad seba, keďže sa to takto rozpada. Všimajte staré svetlo. Ty kokos, to prežije ešte pár rokov. Ale aj tu, keď sa pozriete, všade, kde sa pozriem nad hlavu, tak sa to proste prepadá. Idem sa len tak mierne nakúknuť do vyšších miestností. A tu je ešte tiež lúster na svojom mieste. Ale keď sa pozriete už tu, tak tu je síce jedna pekná izba s takýmto stropom, ale ako náhle otočím kameru trochu doľava, tak je to tu úplne prepadnuté a tu visí už len takýto radiátor. Toto miesto je úplne masaker. Akože to malo ešte jedno poschodie a to už úplne proste spadlo dole. Si predstavte, že to poschodie spadlo z hora, prebilo a je to spodné a úplne masaker riadny. Takže na takýchto miestach treba dávať obzvlášť pozor, kam stúpate. Ukážem vám ešte trošku z tejto vily, len idem radšej tak opatrne a zároveň pozeráme pod svoje nohy. A tu bola kedysi kúpeľňa, sú tu také ešte modro-biele kachličky na vani. Ďalšia izba. Aj tu keď sa pozriete na tie trámy, tak sú riadne popraskané a polamané. Dvere rozpadnuté, zárubne opadané.
Ale napríklad toto vyzerá ešte krásne. Tie ornamenty na stenách. Fú, pozrite sa na to. Ja už baterka mi tak nesvieti poriadne. Ja vám to skúsim ešte prizumovať. Pozrite sa, to je úplne rozpadnuté schodisko. Strecha je takisto celá rozpadnutá. Tiež nevyzerá v najlepšom stave. Hore je ešte nejaká povala. Ale tu sú normálne rozpadnuté časti stien, to je masakra. Tu keď sa pozriete cez tieto dvere, tak úplne chýba podlaha. Jsem sam lezl úplně zbytečně, tak vám kouknu oběma do prdele, vole. A idem sa pozrieť na povalu. Je to tu také viac menej prázdne. Strecha už je deravá, keď vypnem baterku, tak už len vidíte diery v streche. Pozrite sa na to vetracie okienko. Tu ste si to mohli takto nastaviť a takto potom zavrieť.